Kurva, tu ja sa potím, ja už idem. Už sa hojdajú konáre, čo si ide? Dobre. Čo? Ale možno do toho vletím akurát, vieš. Uvidíme, či ma to bude drgýhať, či nie. Haduje hneď. Jak doletím, no. No, čo? Aj tu mám možno prídne troška. Крутяны. Смотри, как докрутил, не уходи.